Každý človek je jedinečný a pre svoju rodinu po jeho strate je nenahraditeľný. Tých, ktorých milujeme, neodchádzajú. Kráčajú vedľa nás každý deň. Neviditeľný, ale vždy na blízku. Stále milovaný, stále chýbajúci a veľmi drahý. Preto ku každej pozostalej rodine pristupujeme individuálne s empatiou, porozumením a vcítením sa do jej žiaľu. Našou snahou je zariadiť všetko tak, aby vaša ťažká situácia bola uľahčená o všetky vaše starosti. Pohrebné služby Archaniel zabezpečujú kompletné pohrebné, cintorínske a kremačné služby. Kolektív pohrebných služieb Archaniel je tu pre vás, aby vás odbremenil od všetkého, čo je potrebné k vybaveniu pohrebných záležitostí. S kvalitnými službami vám poskytneme oporu, spoľahlivosť, empatiu a diskrétnosť. Vieme vám poskytnúť kompletný pohrebný obrad, kde vám vieme zabezpečiť smútočný spevácky zbor pod vedením magisterky Anny Holincovej alebo zariadiť obrad podľa vašich požiadaviek. Vybavíme kompletnú dokumentáciu, ktorá je nevyhnutnou súčasťou každého pohrebu. Zabezpečujeme prevozy z bytov, domov, nemocníc a domovou sociálnych služieb v rámci Slovenskej republiky a Európskej únie nepretržite na našej non-stop linke. Zaobstaráme kremáciu či výkop hrobov. Dotlklo srdce tvoje unavené, zhasol oka svit. Nech ti je drahá mamička za všetko srdečná vďaka. Za všetku lásku a starostlivosť tvoju, čo s vďakou dnes ti môžeme dať. Hrst krásnych kvetov na pozdrav a potom už len spomínať. Spí ticho, tichúčko. Už dosnívala si života sen a cestou žitia odišla si tam, kde je pokoj a láska. V našej prevádzke v Bytči si s vami prejdeme potrebné pohrebné informácie a detaily s poslednou rozlúčkou vášho blízkeho. Poskytujeme široký výber rakiev, urien, vencov a ostatných doplnkov spojených s pietnou chvíľou. V rámci spolupráce s kvetinárstvom Barča Dekor v Bytči vám podľa vašich vlastných požiadaviek vyhotovíme živé smútočné vence, kytice alebo ikebany. Na prevoz zosnulých používame špeciálne vozidlo, ktoré je upravené vkusne aj na pohrebné sprievody z rakvou. Po prevzatí ľudských pozostatkov bude telo uložené v našom chladiacom zariadení. V našich priestoroch určených na úpravu ľudských pozostatkov zosnulého oblečieme podľa vašej požiadavky. Následne uložíme do vami vybranej rakvy a upravíme. Z bytov, domov, nemocníc a domovou sociálnych služieb v rámci Slovenskej republiky a Európskej únie nepretržite na našej non-stop linke. Zaobstaráme kremáciu či výkop hrobov.
V rámci spolupráce s kamenárstvom Mibos Bytče vieme sprostredkovať kamenárske práce, poradiť pri výbere pomníkov, pri ktorých môžete následne v tichosti spomínať na svojho blízkeho. Pohrebné služby Archaniel vám zabezpečia poslednú rozlúčku s vašim najbližším na profesionálnej úrovni, s pátosom a pietou tak, aby našiel svoj večný odpočinok.